Toto je 6. týždeň našich stromčekov od pondelku do štvrtku. Toto je pondelok a už vidno, že nám nejaké rastlinky rastú. Začala nám rásť nová rastlinka do našej banky. Už nám pekne začala rásť a dúfame, že nám nezahynú naše stromčeky. Ku štvrtku mám natočené aj video. Poďme sa na neho kúknuť. Idem sa na to mrknúť. Už je štvrtok a vyzerá to wow. Vyzerá to skvelo. A jak vyrastla nám už rastlinka. To je zaujímavé. A tu táto rastlinka veľmi podrastla. A táto? No super. Ďalšia nám začína rásť ešte. Tu sa dajako zaplietla. A rastú.